Takže, čo sa týka toho, čím vykonávať osečkovanie, tak máme v podstate také dve možnosti alebo dva prístupy k tomu. Prvý prístup je v podstate nejaký malý vinohradík, ktorý máte doma a teda tým pádom nemáte nejaké veľké peniaze na nejakú mašinériu a chcete to v podstate robiť tak nejako pekne do detailu a hrajkať sa s tým, pokiaľ máte na to čas. V tom prípade môžete osečkovanie vykonávať, aby to vyzeralo takto pekne. Môžete osečkovanie vykonávať s takouto mašinkou. Napríklad táto je od Stihl, som s tým veľmi spokojný. Je to v podstate krovinorez. A ja som s tým spokojný. Je to na elektriku. Záleží na tom, akú baterku si k tomu kúpite, ale táto cirka baterka vydrží plus minus 3 hodiny bez nabitia. Potom máte k tomu druhý prístup, a to je taká mašinéria nejaká. Máte v podstate nejaké traktory, pásaky alebo také nejaké to autá, mechanizmy, kde máte rôzne také prídavné zariadenia a jedným z takých prídavných zariadení môže byť aj zariadenie na osečkovanie. My ho tu nemáme, robíme to všetko takto ručne, takže asi si viete predstaviť, keď sa na to pozriete, ako sakravenský moc ma bolí ruka však, ale mne to nevadí, pretože to mám rád. Ale funguje to aj takým spôsobom, že k traktoru, pásaku alebo inému vozidlu pripevníte toto zariadenie a tým potom vlastne prechádzate riadky a ono vám to všetko z jednej aj z druhej strany a aj z vrchu osečkuje. To sú dva prístupy k tomu. Potom v podstate ako na to, hej, tak ja osobne s takýmto zariadením to robím tak, že najprv si prejdem túto jednu stranu, tak sa to osečkujem, čo mi to dá, potom sa vraciam druhou stranou riadku a to, čo som nezobral v predchádzajúcom, na predchádzajúcej strane, to opäť zoberiem z tejto strany, lebo často sa krát sa vám stane, že tie letorasty sú buď na jednu stranu prehnuté, alebo na druhú stranu, opačnú stranu prehnuté. To keď mám spravené, tak potom zoberiem takýto nástroj, volá sa to, že nožničky. A tým potom ešte idem opäť tým riadkom a zastrihávam to, čo sa mi úplne zastrihnúť v správnej výške nepodarilo. Plus zastrihávam aj zálistky, ktoré sú príliš veľké a povedzme takto visia.